Ahojte, zdravím vás. Takže my jsme si dali hrnec na sporák, dali jsme si tam olej. No a jdeme si onestovat cibulku. Nakrájame si párky, dáme tam párky, do cibulky, do hrnca a necháme ho restovať. Dáme si hladkú múku, tak poprašíme. Asi také dvě lyžičky. Budeme měšat, hej. Dáme si dvě čajové lyžičky červenej mletej papriky. Miešame troška, miešame. Za chvíľu podlejeme vodu. Hej. Tak hneď podlievame vodou. Tak. Toto. No, vidíte, jak nám to hustne, takže musíme to normálne podlieť vodou. Tak má byť. Tak necháme potom zovrieť, my ešte pridávame vody a ešte no a necháme povariť. Dáme si zemiaky, tak na drobno nakrajané. Áno, no, ináč, že by ste vedeli, tak pripravujeme si frankfurtskú polievku, alebo zemiakovú s párkom, ale frankfurtská sa to volá. Takže dáme si tam korenie, vieme si o koreni, dáme si tam čierne korenie, hej. Popor, no, dáme si tam sušený cesnak, keďže sme si ho do zaprašky nezrobili, hej, nie na čerstvu, nie na... Môžete do zaprašky nasekať sebe na drobno a dať do zaprašky, ale aj sušený môžete dať tak, jak my dávame teraz. No, osolíme. Dobre. Podlakutí každý. Tak. No a ešte budeme pridávať potom koreniny, ale napríklad majoránku a tá sa dáva až
až na koniec. No, my si dáme aj medvedí cestnak, lebo my máme veľmi radi ten sušený medvedí cestnak. Tiež tam dáva takú fajnú chuť do toho, že si to primiešame potom do polievky a necháme nech zemiaky zmekne. Varíme ich do meka. Takže dáme si už na záver si dáme ešte majoránku, také dve čajové lyžičky, kľudne. No a medvedí cestnak ešte si tam dáme. Môžeme si tam dať takisto. A necháme možno také 3 minútky ešte povariť. Keď už máte zemiaky hotové, hej, vtedy si dajte toto bylinky. Už nakoniec. A tak to vyzerá polivočka. My vám ešte ukážeme záverečný tanier. Ja som ochutnal, je výborná. No a ešte teraz sme dali tie korenie, takže bude možno ešte lepšia. No a ešte, že by som nezabudol, na záver ešte ide smotana. Tak, jedna smotana. Najzjemný chuť. A polievočka je hotová. Polievočka je jak lusk. Nesú. Fajná. Už len necháme zobrieť za dobre. Takže máme hotovú polievočku. Vidíte, ako vyzerá. Vynikajúco chutí, ani som si nemyslel, že je taká fajná to tá polievočka. No k tomu si dám rohlík, nie Silva? Mm-hmm. Ona bola ráno v pekárni na kúpi čerstvé pečivo, takže neváhajte, no, urobte si aj vy. Ja som nemyslel, tak fajne vonia, tak fajne chutí, jednoduchá polievočka, rýchla. No už vidíte, že už aj Silva si nabrala, lebo aj ona má chuť na ňu už. Takže majte sa pekne. Buďte v zdraví.